Poznám tam ľudí, dievčatá nejaké. Aj dievčatá? No. A švédske dievčatá? No, veľmi krásne. Nemôžem povedať, že krajšie ako Slovenky, to by sa asi väčšina dievčat urazilo, ale... Blížia sú, sa im. Áno, blížia trošku, no. A je tam nejaká priateľka, teda, keď sme to načali, čo? Priateľku nie, to je moc zbytočné. Kamarátky také. Také, presne. Tak, aby navarila také. Aspoň niečo. Aby navarila niečo také, áno. A na Slovensku nejaká priateľka? Nie, to nie ešte. Nie, slobodný, to, áno. Presne tak. No ale tie faninky po majstrovstvách sveta, to muselo byť, nie? No tak to bolo naozaj skvelé. Niektorí hráči mali dokonca problémy, keďže mali niektorí frajerky a frajerky odpisovali faninkám, teda z ich účtu. Aha. Že bol zákaz. Ja som teda s tým žiadny problém nemal, keďže ja som priateľku nemám ani teraz, áno. Ale... Tak niektorí tak, chalani, nie, napríklad to. Miloš Fafrák, tak ten viem, že sa sťažoval, že frajerka mu odpisuje faninkám, chudák. Áno, no. Potom to nemohol ani triediť, ani... Nemenuje sa to, no. A tak určite nejakú našiel, samozrejme si to pozrel neskôr. No. Ale je šťastne zadaný zatiaľ, takže... Áno. Pre mňa osobne veľmi, veľmi pekná skúsenosť, že toľko dievčat a toľko ľudí teda písalo, aj určite pre ostatných chalanov. Tiež aj... by sme sa tešili. No, predsa len. Tak... Boli tam aj naozaj pekné kusy. Teda tá selekcia nejaká prebehla a žiadny výsledok, alebo to... No tak ako výsledok tam nejaký je, tak máme z čoho vyberať teraz. Aha, že takto, áno. Čiže hokejovou terminológiou v drafte sú nejaké... Ale určite, áno, a budú draftované. Potenciálne sú tam nejaké, áno, veľké talenty, ale... To je teda hokejové gymnázium nejaké? No, nie, to bolo športové gymnázium. Momentálne chodíme do Trnavy. A tam bola veľmi dobrá starostlivosť o nás, aj teda spolužiačky, fanúšičky. A ja o tej škole ja som sa... No však áno, ja hovorím o tej škole, akože, že mali sme tam jednu besedu, potom aj autogramiádu a potom Adam Liška, ten je tiež ťasne zadaný, aspoň dúfam. Áno. No tak on tiež mal potom problémy, lebo samozrejme mu píšu nejaké tie aj fanúšičky zo školy. Áno. A frajerka to seká všetko, ona je taká dosť zlá. Dúfam, že to nebude pozerať. Nie.